Čauko priatelia, zdravíme vás. My sme zase na jednom takom podujatí, taký festival, zase tu ide, zase sa to týka jedla ako obyčajne. To je také podobné, neviem či to poznáte jak pita, alebo to je zase také cesto plnené sírom, mesom a rozličnými druhými variáciami, čo ja viem čo všetko, sladké, slané. A je tu strašne veľa ľudí zase a to ešte len začína, o 6. má byť aj nejaký koncert, čiže vám všetky tieto srbské špeciality aj ukážeme, aj za vás ochutnáme, dobre? Davidko, čo tam máš, sír? Mhm. A špinač, čo? Áno. No, ty máš len so sírom? Áno. Patrik má jablčka a škoricu, pravda. Aj moje zlatinko sú sladké. A? A potom, že som od Japonska pribral vyše 10 kg. 12. 12, no? Tu môžete vidieť, Matejko papa práve, tu sú nejaké čerešne, alebo višne, nejaká višňová plnka v tom ceste. Ty tiež, pravda? Andrej ten má dokonca niečo s figami, pravda si povedal? Uh-huh. A Anka kúpila aj túto, myslím, tekvicová plnka, ale to je také sladké, pravda, myslím, všetko. No. Andrej, koľko už čakáme? Neviem, 20 minút. No 20 minút povedala o 6, teraz už po 7, pomaly, ne? Ale tak na také hviezdy sa musí čakať. Ne? No. A zlatinko moje, ty čo? Ja zaspievam však. Ty zaspievaš? Čuješ li, ne mogu